Ľudia sa často pýtajú, či tento nôž dokáže rezať rebrá. Obávajú sa, že produkt nemusí zodpovedať popisu. Dnes je oficiálnym sľubom veľmi pohodlný proces vrátenia tovaru, ak produkt nezodpovedá popisu. Prvé dojmy po rozbalení fantastické. Nečakal som, že tento nôž bude taký praktický. Teraz už ani nemusím krájať veci na doske na krájanie. Reže veľmi presne bez striekania. Tento nôž je perfektný na manipuláciu s kuracím mäsom. Stačí pár rezov a kura je hotové. Kuchyňa zostáva čistá a uprataná. Krájanie rýb a rebier je tiež rýchle a jednoduché. Také pohodlné. Čepeľ je hrubá a má obojstranný dizajn. Niet divu, že ho moja 80-ročná matka používa na také rýchle varenie bez striekania omáčky na panvicu. Ľahko krája mäso aj s kožou a mäso je neuveriteľne krehké. Každý rez je neuveriteľne hladký. Celý nôž je vyrobený z nehrdzavejúcej ocele a hliníkovej zliatiny. Odolný voči hrdzi a korózii. Pohodlný úchop. Odolný, robustný a spoľahlivý. A čo je najdôležitejšie, počas živého vysielania je zľava. Dokáže presne krájať mäso a kosti. Používam ho na manipuláciu s väčšinou surovín. Varenie je s týmto nevyhnutným kuchynským nástrojom jednoduché, vďaka čomu je perfektným darčekom pre rodičov. Tento odolný nôž ľahko krája kuracie mäso. Kúpiť teraz. Každodenné varenie si vyžaduje dobrý nôž. Tento oceľový nôž ľahko odstraňuje kosti. Odporúčaný všetkými používateľmi. Dokonale oddeľuje suroviny. Odolný a pohodlný na držanie. Skontrolujte stav doručenia teraz. Využite zľavnenú cenu, ak si vyberiete osobný odber.